Dobrý deň, milí diváci, vítam vás pri februárovej súťaži. Dnes máme štúdiu prvákov, teda žiakov prvých ročníkov zo základnej školy Ivana Bukovčana a Pavla Horova. Ahojte. Ahojte. No a teraz sa nám predstavíte, poviete, ako sa voláte, koľko máte súrodencov, aké máte domáce zvieratka, dobre? A môžeme začať od teba. Lili, mám 7 rokov a domáce zvieratko mám rybičku a sestru. A sestru máš ešte? Aj rybičku a sestru. Super. A rybička sa ako volá? Nejak. Rybičko nemá meno? A sestra má nejaké meno? Áno. Ako? Karin. Karin, super. A čo máš najradšej v škole? Aký predmet? Matematiku. Matematiku, výborne. Môžeš povedať, ako sa voláš? Oskar, mám 7 rokov. Máš súrodencov? Mhm, mám bračeka. Bračeka, a akého veľkého? Ako sa volá? Volá sa Felix. Felix, má krásne meno. Dobre, a máš nejaké domáce zvieratka? Nie. Nie. A čo by si chcel, keby si mal domáce zvieratko? Jašteričku. To je dobrý nápad. Volám sa Martin Košík. Pochádzam zo školy Bugovčana 1, trieda 1. C. Nemám žiadne domáce zvieratko. A mám súrodencov v Česku. A maminu mám na Slovensku a mám 6 rokov. 6 rokov, výborne. Tak ty už si hotový hovorca. Teraz ty mi povedz, ako sa voláš? Matatín Pobiecký a mám 6 Prepač, rokov. Ešte raz mi povedz meno pekne. Matatín Pobiecký. Matatín? Matatín. Aha, to som ešte nepočula, no? Mám 6 rokov, mám jedno domáce zviera, volá sa Vilma a je to pes. Pes Vilma, aha. A máš nejakého súrodenca? Mám brata. Staršieho, mladšieho? Staršieho. Aj sa sem tam bijete? Iba občas. Tak, tréningovo, hej? Dobre, ďakujeme. Povedz, ako sa voláš? Ja sa volám Emka a mám 6 rokov, teraz 7 rokov. Už budeš mať 7? A máš? Mám už 7. Uh-huh. A mám domáce zvieratko, je to morčák. A má aj meno? Áno, volá sa Drobec, je čierno-bielý a ja mám aj väčšiu sestru, ktorá sa volá Kiarka a tá sa aj nasťahovala ku nám, takže už aj máme 3 zvieratka, lebo je tam aj pes a tá sa volá Lili, aj potkana mám. Oh, povedz mi toho potkana, minule som videla pani, vyliezol je z kapucne potkana, ja som sa tak zlákla, tak mi povedz, že... Je bielý, celá biela a volá sa Raty. A čo chodí jesť? Tak dobré zeleninky a tak. Áno, zeleninku, papka, predstav si, potkan. A to vám chodí normálne po byte? Nie, my ich máme v klietke, ale ten pes, Lili, je neposlušná. Aha. Lebo ona už veľakrát nám všetko roztrhala. Aha, no tak sa to musí ešte naučiť však. No, povedz nám ty. Volám Oliver. Áno. Mám 3 sesternici a jedného bratranca. Sesternica Sabinka, Alžbetka, Rebeka a bratranec Filip. Mám aj sestru, ktorá sa volá Tamarka. A domáce zvieratko nemám. To je úžasné, ako máš veľkú rodinu. Však potom nemusíš mať domáce zvieratá, keď máš veľkú rodinu. Však je vám spolu veselú aj tak. No a teraz mi povedzte, že keďže je fašiangová sezóna, plesová sezóna, či ste boli na nejakom plese alebo na karnevale. Takže môžeme začať tu, teraz ty začni. Bol si na nejakom plese? Vy ste mali v škole ples? Ja som nebol, lebo som bol chorý. Á, to je smola však. Ale vieš tancovať, valčík? Vedel by si však. Dobre. Emka, ty si bola na plese? Áno. Čo si obliekla? Ako bolo? Porozprávaj. Takú sukničku a také. A čo, tancovala si, valčík? Áno. A bola zábava? Áno. A boli tam aj takí parkouristi, ktorí urobili salto dozadu. Na podlahe. Áno, viem, to boli tanečníci. To hore, vo vzduchu. Áno, vo vzduchu urobil salto, áno. A ešte mi povedz, že vyhrala si niečo aj v tombole? Áno. Čo si vyhrala? Ja už som zapadala, ako sa to volá, ale asi dobu sa to volá. Super, tak si mala šťastie, výborne. A to každý tam niečo dostal. A to nehovor, to vieš, to musíš povedať, že ja som mala šťastie. No povedz, ty si ako, bol si na plese? Áno, bol. A v tom plese som získal pucle.
Pucle. A aké to boli pucle? S čím? Také rozprávkové. Rozprávkové pucle. Aj si tancoval valčík? Áno. Aj s nejakou partnerkou? Áno. S kým? Porozprávaj. So spolužiačkou? S Emou Štefekovou. Aha. A dobre sa vám tancovalo? Áno. Zvládol by si to ešte raz však? Áno. Hej, no super. Dobre, ďakujeme. A vy ste boli čo? Na karnevale, na plese? Kde ste boli? Ja som bol na karnevale Batman. Batman, aha. Super hrdina. Super hrdina, Batman. Dobre, ja a mali ste aj, prepáč, vy ste tomu bolu nemali však, ale mali ste nejakú diskotéku. A súťaže ste mali? Hej. Aké ste mali súťaže? Mali sme okolo kúžel liek. Áno. Hlavou posúvali vlastne tak. To bolo zábavné, to si vedel? A potom sme... Dali sme si medzi nohy loptu a skákali sme. Potom sme išli s hokejkou takto, s loptičkou okolo kuželiek tiež. A potom ďalšia disciplína, že skákanie sme... vo vreci. Nie. Nie? Ale ďalšie... Bolo áno, však. Ale potom bola ešte... Aká? Disciplína. Hej, že... Sme hádzali oriešky do Mimoňa. Wow, to bolo dobre. A trafil si? Áno. Uh-huh. Trafil som 5 či 4. Uh-huh. A potom sme mali skákanie vo vereciach. Super, dobre. Tak... A stihli sme 2 kolečka. Áno, výborne. Teraz na povedz. Ty, Oskar, ako to bol s tebou? Ja som bol Batman a také isté súťaže. Také isté súťaže. Aj si tancoval? Rád tancuješ? Tancoval si však. No dobre. A ty nám povedz ešte, kde si bola ja ty na karnevale? Ja som nebola na karnevale, nebola som bola si. A keby si bola na karnevale, čo by si bola? Aká maska? Mačka. Mačka, máš rada zvieratka. Super. Dobre. Tak teraz ste mi porozprávali, ideme súťažiť, vyskúšať, že ako vám to pôjde. Dobre. Ruky si dajte k telu. Dobre, ten, čo prvý stlačí, tak bude rozprávať so svojím tímom a tí, čo uhádnu, si dajú bod. Vy na kraji, dobre? Počkaj, ešte nie, ale vy budete dávať body, dobre? Martin, dobre. Takže ideme na to. Hádanka. Toto sú prvé sú hádanky. Najprv budú rôzne, potom o zvieratkách a tak. Dobre? Takže vyskúšame. Nebudem vám dávať možnosti, ale budete hneď hádať, dobre? Takže ako sa volá miesto, kam chodíte cez týždeň, keď sú rodičia v robote? Tu stlačaj. Škola. Dobre, môžeš dať bod? Dobre. Maličká je a predsa zázrak dokáže, keď sa zavrtí, z papiera sa všetko stratí. Guma. Výborne, Oskar, daj si bod. Tuto môžeš dať. Martin, dávaj body sem. Mm. Dobre. V jedálni máš pomocníkov, do ruky ich chytíš, na mesko ich použiješ, hneď sa rýchlo naješ. Príbor. Príbor, výborne. Dobre. Dobre, a teraz budú zvieratka. Bez nohy je, pomaly sa pohybuje. Na sebe si domček nosí. Slimák. Počkajte, Áno, dobre. Ten, čo bliká, hovorí, dobre? Aby ste, dávajte pozor, kto bliká, aby ste neporadili. V tráve žijú vermi. Muzika ti... Ty už vieš? Áno, mravci. Nie, počkajte, kým dokončím, aby ste sa nepomýlili. Takže, v tráve žijú vermi, muzikanti čierni. Cvrlikajú z lúčky, celkom malé... Cvrčky. Dobre, daj bod. Je to biela nádhera, zaodená do peria. Lode z diaľky čaká, jej meno je... Čajka. Dobre. Kto sa plazí popri skale? Naplaší tam myšky malé. Had. Dobre. To vám ide rýchlo. Vo vode vie dobre plávať, chodí však aj po zemi, počkajte. Keď je v krdli veľmi gága a trepoce krídlami. Vyskúšaj. Hus. Dobre, hus. Môžeš dať bod? Pyšný král chodí v lese, na hlave strom si nesie. Čo by to mohlo byť? Pyšný král chodí po lese a na hlave si taký strom nesie. Tak nie je tam naozajstný strom, to sa tak hovorí obrazne. Čo by to mohlo byť? Korytnačka. No to by musel, to nie je stromček, ale nosí si na celom tele. Dobre, tak dávam možnosti.
Po A jeleň, po B ježko, po C slimák. Jeleň. Jeleň, dobre. Môžeš dať bod? Má taký strom malý na hlave, vieš? Uh-huh. To je také obrazné pomenovanie, dobre? Jablčka si zbiera a slimáky tiež. Svetoznámy pichliač, náš záhradkár. Ježko. Dobre. Dobre. Kto to stále kikiríka svoju pieseň strohu? Kohút. Kohút, dobre. Hoď má dlhú bradu, ruky k telu, nevie ti dať radu. Má dlhú bradu a nevie ti dať radu. Čo by to mohlo byť, aké zvieratko? No, vyskúšajte. Počkaj. Koza. Koza, dobre. Blikal kto? Ja. No. Keď som ešte veľmi malý, nechajú ma skákať, hrať sa. No len čo trošku povyrastiem, začnú ma zapriahať. Čo by to mohlo byť? Keď je malý, nechajú ho hrať sa a keď už vyrastie, tak ho začnú zapriahať. Koho zapriahajú? Zapriahať do koča, do voza. Kôň. Kôň. Tak. No dneska sa to veľmi nerobí. Neviem. Však je aj ružová, aj modrá. Môže byť aj ružová, nie? Lebo boli vyššie. No, presne tak. Takže, chodby vŕtanie je v bani, koľko spraví, nevie ani. Všetko robí bez nástroja, červy sa ho veľmi boja. Korušok má hustý, krátky, nožičky sú lopatky. Krtko. Áno. Môžeš dať bod? Boraz krásny biely dom, čosi čudné bolo v ňom. Ozval sa raz z neho zvuk ťuky, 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 ťuk. Rozbil sa a čudo zlaté vyskočilo páperaté. Čo by to mohlo byť? Diateľ? No, nie. Počkaj. Kuriatko. Kuriatko, áno. Červený na krokvách bodky, chrobák užitočný, krotký. Lenže lezie po pršte kulenke, neubližuj nikdy. Lienke, áno, môžeš dať. Sláčajte, dobre, sláčať a potom rozprávať. Kto obchádza kurník chlievy, kto sa húska mlíška, je to zlodej prefíkaný, vlastným menom. Mlíška. Áno. Keď je malý, milo hrá sa, veľký mrmle ako basa. Maliny zje hneď, potom líže med. Medveď. Počkajte, kto bliká? Medveď, áno. Dobre, môžeš dať. Maľovaná knižka letí na kvetovú stráň. Motýl. Dobre, tak to som ani nestihla dokončiť. Dobre. V lese žijú v takom kopci. Neboj sa, teraz bude dávať tu. V lese žijú v takom kopci, pekne spolu ako v obci. Šikovný hmyz, neboja sa žiadnej práce. Sú to pracovité... Mávce. Mávce, áno. Mávce. Dobre. Ostré zúbky, dlhý chvost. V komore sa tajne hostí. Líška. Líška to nie je. Líšku sme už mali. Takže vy teraz môžete hádať, že ostré zúbky, dlhý chvost má a v komore sa tajne hostí. Zajac? Nie. Takže ešte môžete skúsiť. Čo by to mohlo byť? Má ostré zúbky, má dlhý chvostík a chodí do komory niečo zjesť, keď sa je to podarí vliesť do domu. Čo by to mohlo? Myš. Myš. Dobre. Poletuje nocou tmavou, cez deň visí dolu hlavou. Počkaj. Áno, netopier. On je rýchly, musíte rýchle mať rýchle ruky. Korunu má, no nie je král. Perie z ťaby maloval. Z chvosta krásny vejar spraví, napasie sa čerstvej trávy. To blika? Pau. Áno. Pau. Stráži dom a nemá púšku. Zbadá lietať každú mušku. Baška. Počkaj, stráži dom. Počkajte. To nemôžeme uznať, lebo ešte mali oni možnosť, ešte im to blikalo, vieš? Takže musíš vždy počkať, dobre? Ale bol to pes, lebo stráži dom a nemá púšku a vidí každú mušku. Dobre.
Každý, nie, lebo musíš počkať, kým oni oblíkajú, dobre? Každý mu to prepáči, že všade pchá rypáčik. Mačka. Mohla by byť aj mačka, ale tam je ten rypáčik dôležitý. Kocúr. Nie. Kto niekde pchá rypáčik? Čo si myslíte? Kto? A ozaj, aké zvieratko má rypáčik? Položme si takúto základnú otázku. Mačka nemá rypáčik. Kto má rypáčik? Prasa. Prasiatko. No, môžeš. Bod. No, musíš stlačiť. Takže, na jeseň to padá na zem. Listy. Listy, áno. Najprv stlačte, potom kričte. Keď je zima, prikrýva perinou domy i kopce. Sneh. Počkaj, sneh. Ale oni blikajú. Musíš dávať pozor. Musíš stlačiť a potom kričať, dobre? Sneh je to, áno, daj bod. Áno, a teraz bude hádanka. Dúfam, že viete anglicky. Však sa učíte všetci. Áno, ale ja moc neviem po anglicky. Nevieš moc? Ja. Tak vyskúšame. Dobre, dávam také jednoduché otázky. Dobre? Čiže ako sa povie červená? Red. Ježiš, ja som zaujím. Red. Dobre, daj bod. Ako sa povie modrá? Blue. Počkajte. Bliká. Blue. Dobre, môžeš dať bod. Žltá. Yellow. Počkajte, nekričte, najprv stlačte. Yellow. Yellow. No vidíš, hovorila si, že nevieš anglicky. No, som myslela, že normálne, že... Také že... ťažké niečo, že? No, že všetko budeš hovoriť anglicky. Aha, no vidíš, to som ťa prekvapila však. Uh-huh. Ako sa povie mama? Mami. Či aj... Mám. Alebo mother. Yeah. No, povie sa aj mám, alebo mother, hej? Môže sa tak povedať. Dobre, ako sa povie... Auto. Car. Vyblikáte car. Car. Dobre. Ako sa povie sestra? Máte čas? No, ešte poradte sa. Sestra. Sister. Dobre. Ako sa povie vlak? Train. Dobre. Ako sa povie mačka? Cat. Dobre, vyblikáte? Cat. Dobre. Ako sa povie slon? Elefant. To je. Yes. Rýchlo. Myš? Mouse. Počkajte, kto blíka? Ja. Amy. Mouse. No, vidíš to, dobre. Ako sa povie pes? Dog. Počkajte. Dog. Dobre. Nekričte. Ako sa povie dážď? No, počkaj. No, môžeš povedať. Rain. Dobre, rain. Ako sa povie sneh? Oliver. No, hovoríte vy? Tak čo? Snow, áno. Ako sa povie... Neboj sa, dáš to hore. Ešte jeden. Ja to budem takto držať v ruku a budem žonglovať. Dobre? Ako sa povie sneh? Snow, dobre. No teraz najlepšie, keby ste vy uhádli a nemusíme to riešiť. Ako sa povie kniha? Book. Počkaj, oni. Book. Dobre. Ako sa povie škola? School. Dobre. Učili sme sa v škôlke. Tak veď, no nemusíš vedieť všetko. To je len hra. No netrap sa s tým. Takže ako sa povie vietor? Wind. A winter je zima, však? Wind. Dobre, ako sa povie jablko? Apple. Počkaj, kľud. Apple. Kto blika? Vy. Yeah. Apple. Dobre, daj hore. Joj. Počkaj, tak pomaly, jemne to musíš, áno? Dobre. Ako sa povie hruška? Máš čas ešte? Poradte je, chalani, neviete? No, takže idete vy. Hruška. Pear. Dobre. Ako sa povie slivka? No, môžeš poradiť, nevieš? No, plam. No, už som to povedala, tesne pre tebou, škoda, no. Dobre. Ako sa povie pero? No, povedz. Ako? Pear. Nie.
Ako? Pen. No pen, tak nahlas to povedz, lebo ona keď... Ty je môžeš poradiť, vy ste... Ale oni môžu povedať ako tým, vieš? Prepač, že si môžu poradiť, kým to bliká, vieš? Dobre, ako sa povie, ešte máme bicykel. Bike. Kto bliká? Vy blikáte? Bicycle. Bicycle, dobre, alebo bike. Ako sa povie loď? Boat. Boat, dobre. Ako sa povie rúžová? Pink. Počkajte. Pink. Ten, čo bliká, hovorí, môžeš... No, už je to tu veľmi vyrovnané. Ako sa povie biela? White. Počkajte, kto bliká? White. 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 Dobre. Ako sa povie otec? Father. Father. Dobre. Ako sa povie brat? Brother. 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 Dobre. Ako sa povie čierna? Black. Black. Počkajte. Black. Black. Áno. Ako sa povie slnko? Sun. Sun. Dobre. A teraz ako sa povie mesiac? Sun. No vyskúšaj. Vieš? Mhm. Vy viete, ako sa povie mesiac? My sme sa ešte naučili. No, tak možno, že by si vedela. No tak moon sa to volá, áno? Moon, dobre. No, už ani nemáme, kde tie guličky dávať, je ešte to? Ešte jak pyramída, že takto. Áno, myslíš, že to keď sa nám teraz rozpadne, sa tam rozuteká? Kto vyhral? To je otázka, kto vyhral, presne. No, a teraz jak to zistíme? Musíme tieto guličky to porátať, tak a rátajte. A budeme dávať. 16. No tak dobre, počkaj, ale... 15. 15. My máme zatiaľ v tomto 15. 16. O jeden bod. Ó, nevadí, mi to nevadí. Pozrite sa, lebo odmeny máme pre... Ale bolo to veľmi vyrovnané, zoberte si to. Veď to je super, to znamená, že ste všetky deti veľmi múdre. Iba pre radosť. Presne tak, pre radosť sa hrá. Ale vieš čo, úžasné, že tu u nás nikto neprehráva, ale každý niečo vyhrá. Ale víťaz si môže vybrať, či chce takúto devu, alebo Tatianu. Čo chcete? Tatianu. Tatianu? No, tak to je, to je väčšie. Máte to aj. Nie ste alergicky na oriešky? Ja nejsem. Ja ich strašne milujem. No a vy dostanete takéto bombonierku krásnu. Dobre? Takže ste spokojní? Áno. No vidíš, super. Dobre, a ešte mi povedzte teda, že aké jazyky sa učíte v škole? Počkaj, už nemusíš. To už není súťaž. Aké sa učíš jazyky v škole? Slovenský, česky už viem, lebo som bol 5 rokov v Česku a anglicky. Aha, takže mluvíš česky. Hej. Ale už som viacej Slovák. Už si viacej Slovák, super. Ale viem i po česky. Tak to je super, tak potom rozumieš všetkým rozprávkam a filmom, však? Okrem trochu anglicky nerozumiem niektoré slovíčky. Dobre, čiže vieš, nepočkaj, polož si to, lebo to strašne šuští. Čiže vieš, slovenský, česky a anglicky trochu, áno? Yes. Dobre, Oskar, ty si ako na tom? Ja... Počkaj, nechaj mikrofón. No, čo sa učíš, aké jazyky? Slovenský, nemecký, všetci? Nemecký a anglický. Nemecký a anglický. Very good. Áno? No a ty nám povedz. Ja slovenčinu, angličtinu a náboženstvo. Náboženstvo. Aj to je dobrý jazyk tiež. Ešte? Počkaj, nie, čo ešte stále. Ja sa ešte učím jeden. Aký jazyk? Francúzsky. Francúzsky? Parlez-vous français? Oh, bonjour. Je suis Slovak. Oh, super. A vy sa čo učíte? Ja sa učím anglicky, slovensky a na náboženstve. A na náboženstve? A tam je nejaký špeciálny jazyk? Tam sa učíme, neviem o tom jazyku, ale viem, že sa tam učíme nejaký jazyk. Aha, jasné. Dobre, liturgicky asi. No, to je liturgický rok, neviem, čili... Ako by sa nazval... Na tento jazyk. No, ty mi povedz, aký ty sa učíš jazyk? Slovenčinu a angličtinu. Angličtinu. Asi aj etiku. Etiku, dobre. Alebo náboženstvo. Ja mám náboženstvo. Etiku. Slovenčinu, angličtinu, náboženstvo.
Áno. Nazvala by som to spoločenský jazyk, áno? Že bude to etika, alebo je to náboženstvo. Sú to nejaké hodnoty, s ktorými sa treba človek akože správať sa v spoločnosti, vysporiadať sa so všetkým. Dobre, a keď chodíte do školy, máte ťažké tie tašky? Dosť ťažké. Dosť ťažké, však? Ja ich dokážem zdvihnúť maličkom. Áno, predstav si. Takže nesťažujete sa, že by ste mali... My nemáme moc ťažké, lebo my máme len v pondelok a štvrtok 5 hodín. Aha. Ostatní máme 4. Čiže potom je to také odľahčené. Aha. Dobre. A keby ste si mohli vybrať, tak aký jazyk cudzí by ste sa ešte učili? Povedz. Ja by som sa chcel naučiť ešte italský jazyk. Taliansky. Aha, a italský po česky. Dobre, takže no. Česky už vieš. To je, to znamená. Taliansky, hej? Česky. Česky by si sa chcel naučiť, áno? Ja by to naučil. A ty by si chcela aký jazyk? Belgický. Belgický? Mhm, zaujímavé. Aby si tam mohla ísť kúpovať čokoládu? Belgickú. No, a teda ešte povedzte nám, aby by ste sa učili určite nejaké jazyky. Však španielský. Ja neviem, aké. Hej, španielský, taliansky, francúzsky. Ja ešte by som sa chcel učiť portugalsky. Portugalsky, výborne, to je dobrá voľba. No, bola to zábava s vami, ďakujem vám pekne. Dúfam, že ste sa aj vy zabavili. No a s vami, milí diváci, sa vidíme opäť o mesiac. Dovidenia. Čaute, kývajte do kamery. Dovidenia.